Ahoj, ja som Floverina, vítajte v prvom dieli nášho Call of Juarez Let's Playa. Som tu s Warlockom a s kým? Ona je akože z hry, no tak. Takže toto je vlastne prvý gameplay z tejto hry. Aha, čeká sa na vás, aby mohla byť zahájená mise. Takže ideme. To zaujímavá hra, nedávno sme si ju zadovážili na Steame, však. To čo sa stalo zase? Neviem. Aj predtým sa nám to stalo, že takto. No určite to ešte nie je úplne dokonalé, tak ale ideme odznova, to vyštartujeme a ideme head. Neviem síce, čo sa stalo. Bože, to nemám rád, keď nejaké kamiony sa natrepú predo mňa. Akože teraz sa natrepali pre teba, hej, ale... Teraz to vidíš, že aj ty šoferuješ, alebo ty nešoferuješ? Nie, ja sedím vedľa teba, vidím. Vidím tvoju... To je možné, keď je hra, môžem si... Ale ty šoféruješ, nie? Viem, ale to... No, to je jedno. Asi to. Nešoferuješ ty, to je Lebo ja som si sadol do zadného sedadla, ja som pri zadnom sedadle stlačil F-ko. Ja nechcem šoférovať, lebo ty lepšie, vieš. Už len z toho profizmu vidím. No, pekne to ide ešte aj... Skôr sa zabudol som prepnúť, nevadí. Dobre, ideme. Do prvého som sa iný. Kde je buzerňa? Aha, tu si buzerňa. Tak. Sme rýchlo prepli videjko. Ty strieľaš najviac, Warlock. Tento buzer nás zostrelil minule. Či? Ty už si tam? A teraz ide spomalená schopnú.
Let's torch these tents. Daj tam bomby. Ja musím dávať. Hej. Skúsi do druhého dať ja. Dobre, poď. Pozor, choď von z teba vybuchne. Ja som tu. Takým tam stojí a pozerá sa. Nevieš ju tam položiť? Neviem, to iba ty vieš. Aha. Oh, get the fucking hell out of here! Oh! Na čo ideš tak ďalej? Vieš sprejovať? Hej, musíš nás sprejovať tam, choď do tými frasmi. Veď ja viem, ale nechápem, na čo to sprejovať. Let's just spray Aby si myslel, že to bol druhý gun, vieš. Ja... Daniel is here, bitches. Let's get back to the car before somebody sees us. Where is that second piece? Not far. We take that out and whatever else we can find. Maybe they have a helipad. I would if I was them. Easy in. Či to je heliport? To by ma zaujímalo. Heliport. Hej. Bo tam prikladá, že... Tam nepísajú vrtuľníky, no. Letisko pre vrtuľníky. Doriti! My teraz mobilní. Počkaj, ja ich zostrieľam, lebo ja som si dal teraz to spomalené. No všetky... Ja som to videl spomalene, keď si to dal spomalene. Kde si tu si? Pozor, tu pôjdu. Tak už asi nie. Au, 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 zostrelí ma ten lamák. Dík, že si ma sejvol. Vybuchlo fáro a prežili v ňom. Má svoje muchy táto hra. Predsa len. Ideš zase ty šoferovať? We aren't surprised in these battles. I'm guessing they heard the gunfire. Jak idem strieľať teraz. Prepínať pohľad, ako keď šoferuje. No. To je to blbé. Hej, presne. Oh. Ja som teraz vyklonený a idem ich strieľať. Masívne. Vykloniť. On je začíta to zakloniť nás. Dori. No fasa, či som sa zľakol. A to boli oni ináč. Čo? To boli ináč oni. Neviem. A strieľaj ich poriadne. Veď strieľam. Plakaj. To. Jesus Christ! Aj boha vypočujem. Kde sú? Nevidím ich. Aha, oni sú pred nami, buzurianci. Strieľaj do nich, strieľaj. Nich požahneme sem do slava. Ako vyletel. A ja som sem dáko... Ty čo robíš? A neviem. Poď von, F-ko stlač a ideme, makáme, het. Rýchlo poďmo. Neviem. Oh, fuck. Fantastic. Bože, už... Ty brjo, jaký demen mi tu SMS kúpi. Hej, lebo Eddie príjma ty. Prišiel 600 babek. Kto ty? Hej, Eddie. No to je na mňa, lebo každému inak chodia cez prosto SMS. Juj! Nie. Neviem odšprintovať. Aha, ty si to spomalil, čo? Aha, dobre. To je niekedy blbé aj dobre, že obi boli spomalí, vieš. Hej. Vieš,
Vieš o tom, že máš granáty? Ale nepoužív. On je malá, je explózia, to je to, neviem, to také extra. Dory ti, chod na záchranu ruku. Veď ja ich strieľam ako divý. Granáty, fajný. Vidím, do frasa, ja som zašiel k nemu. Ono ma to seklo. Fuck. Už mám aj ja doplnené spomalenie, ale nemám náboje. Ty zbieraš náboje? Ja potrebujem náboje do pušky. Pozor, letí granát! Ale Paťo, ten granát ich zabil. Do prdele. To som už ľahšie hra, vieš. Takto. Dory ti. Ešte nedávaj to, síce netreba teraz spomalovať, čo? Nedávam spomalenie. Musím dobiť. Dobre, ja som to vyčerpal na jedného, čo samozrejme sa veľmi zíde, však. Granát! O tejto hre nebudú obkecávačky, takže o to sa báť nemusíte. Budeme len drtiť, čo sa týka absolútny gameplay. Žiadne obkecávačky, aká dobrá hra. Každá hra má svoje muchy, ako aj táto. Au. A vieš, že ho vieš aj buchnúť, Juro? Ja nebúcham, ja ho odbachnem ešte predtým. Ale keď ho buchneš, tak on spadne a potom ho odbuchneš. Či odstrelíš. Ja ani neviem, prečo ideme v skalách. Som mal laký luka, rýchlejší ako tieň. Hej, dobre už. Aj tohto odbachnem tu, ne? Zakelami. To je kom, chápeš, ale taký... Aťo tu sú, môžu dávať pozor. Kde? Ja ich nevidím. A tu bude treba zase naložiť nejaké nálože. Bude im treba skočiť do úsmevu. Tu sú hajzli. Granát! Hej, au! Fuck. Pomôž. Dík. Kde sú? Aha. Musím skrýť. Jeden buzerant sa zaľúbil do darinky, mandarinky. To ma zachráni, tam som za to stál. A ja som spadol. Aha, dobre. Počkaj, zachránila ma tá druhá. A mne nikto nezachránil. No to máš dobre. Ale počkaj, Zase zbegnem, ty si zbel. kde si? Počkaj, do ruky to ty si ich zabil. Do ruky. Zostrelili ťa? To ma zachrániť. Idem len som rýchlo. Tam ťa vidím. Pozorovo, idú do mňa. Help me! Veď tu som, počkaj, len ich musím zostrieľať najprv. Dobre, víťazstvo. Počkaj, už vidím jedného hajzla. Poď sem, svine, zbegneš. Dobre. Poď ešte tam druhé. Tak Oh. pomaly nabíja bez prostý revolver. Ako ten typ na múťaku, že rýchlejšie prepneš zbraň, ako sa ti nabije. Chápeš, čo mi to prehovne. No ale mne furt stlačí iný gombík a mi vybere tento hebe dosť prosté. Ty čo máš, to čo je? Snajpa? Hej, snipe. O, teraz kade treba ísť? Teraz treba zase nasprieľať tie logá. Počkaj, ale sú tu hajzli. Ich idem odbachnúť, ty sprejuj. A jedno sprejne. Dory! No, to je kontrole, dobre. Kde si? Aha, tu si. Takže musíme na... Tu je aj ona tá Katie Chickera, to je, vieš, tá, čo Kým? nám aj predtým O, volá mi Dixon. No, voľaký Dick, tak pre... listening.
A nevolá DEA Internal takto. Affairs is investigating him. What a surprise. Každému volá Suspected takto. of pocketing Aha. drugs that have been seized in busts and putting the product back out on the street. Apparently, he has a gambling problem. So? So we also believe he may have some connection to the bombing of that DEA building. But no proof. That's right. We need hard evidence. Dá sa tu skákať vlastne? No, he can't be trusted. Ak stačí... Vyskočiť vôbec, to je v tom shit. You learn anything? Strašne. Let him know. A nemáš to ani také dobré pohyby, vieš, také kotrmelec, niečo také akčnejšie. Není to také akčné, nie. Iba brutá strieľačka, ale And I saw a pale také pohyby nejaké lepšie tam niečo. and his name is Death. And he has a bullet with your fucking name on it. Počkaj, tu je hajzet. O, nechaj mne! Aká si už úroveň? Ja, čo ja viem, počkaj. A kde to ukazuje? Počkaj, úroveň 1, či čo ja viem, ako to... Hej. Ja som tak nejak. Aj, ideme. To podľa počtu zabití. Hej. Ja som už ináč level 3 s tým kadet v múťaku. Ten ešte nehrá, mne sa to moc nepáči. Mne sa to páči. Také to je ako na Call of Duty, čiže je to prepracované. Vieš, na čo sú mi tu teraz náboje do pištole, keď behám za kačkom. Ty si určite veľká skilla, lebo ty maníš s pištolkou, ale ja tu lamím. Ty buzerant! Tvoja matčina nech zomre, more. Au. Spomalil si to? Aha, Ej, dobre. tak lebo oni, vtedy to je dobre, že to nestrafí, aké to spomalí. No dobre, takže si asi dáme pištolky. Šlamoní. Pištolky sú v tom dobre, že sú také rýchle. Mne akurát došla munícia. Ja už mám málo munície do toho veľkého snajpera. Len zase, ty máš tie lepšie pištole niektoré, lebo toto sú silné, čo mám ja revolver, ale veľmi pomaly nabíja. Daj spomalený čas. Nemám nabité. Čo je to Jericho? Vymieniť Jericho. Jericho, to je dobré, to si zober. A to je pištolka. No, toto si musíš zašmyknúť, no. Chytil som sa. Som pán. No a teraz je tá najblbšia časť osobne, ktorú neznášam. Vrtuľník. No, to je ešte chvíľka, je. Bože, prečo Jesus Christ? Nechápem. No chvíľka, to bude naozaj len taká chvíľka. Do ryti nemám náboje. Do čoho? No, oni do snajpera, to by som ich pekne odkradol, ale... Jak to nejde. Nedá sa to otvoriť? No, Edko musím platiť. Damn, you see that? Shit, someone's up ahead. No. That's one way to make an entrance. Kde, kade? Aha, tade. Dobre, zostrelenie. Čo? Že zostrelenie, to som vravel. Jesus Christ!
Naozaj je to lepšie s pištolkou. Počkaj, tu sa dá zobrať munícia, ani? Nie. Kde si? Are you tampering with evidence? Musíš bomby. Nevidím ťa. A tam je Nesmiem bomby. Je fakt. Tak je dám druhú. Ukradol som to do a vypíše mi, že kým vás videla pri onom. Hej, musíš aj pozerať, aby to nevidela. Ale tu si to položila! Jesus Christ. There's the house. Aha, šloval som koks. Keep it down. Vidíš, Paťo, dostal som plus body. Hej. O čo je to plus? Môže sa nadýchať viac? Nie. Musíš počkať na kryciu pážu. A na čo čakať na kryciu palbu, keď ich takto postrieľam? Hej, ale musíš ísť opatrne, lebo potom... Bože, tu bude vrtuľník. To bude dobre. Počkaj, ja sa tam postavím. To bude dobre. 6, 5, 4. Move! Vidíš ešte niekoho? Nie. Počkaj, tu bude jeden. Ja ho zabijem, nechaj tak. Ja ho nevidím. Dovi, ty zabij ho, zabij ho! Á, fú, no, Zober si raketu, ved! tu bol raketomeď, ja som si ani nevšimol, ten raketomeď, ja som len ho strieľal oný. Ja, tak preto si do mňa strieľal. Trafil som ho hneď. Nemám muníciu. Tam sú rakety, tuto, aha, poď, tuto. Tuto, ku mne, smerom. Ku mne, tuto sú rakety. Do frasa rozpadne sa barák. Kebyže aj vidím, že kamne. A nad nami. Au! Strelil som sa. Zničil si ho? No super, a ja som tu zranený, ležím. Za dverami, odstrelil som sa. To je koniec prvej misie? OK, ďakujeme za pozornosť prvej misie. A ďakujem Varlokovi, že nám objednal túto super hru. Takže ďakujem a čau.